bratia, milé sestry, milí hostia, ak tu ste. V našej úvodnej modlitbe zaznelo taká myšlienka, že aby sme si vážili, lebo ďakujeme Bohu za to, že nás pozýva do jeho prítomnosti. Skutočne ďakujeme Pánu Bohu, že nás aj dnes pozval, pretože má pre nás pripravené Božie slovo, ktorým nás chce formovať. Dnes budeme spoločne hovoriť o typickej a najväčšej mizérii úprimného kresťana. Čo si pod tým predstavujete? Najväčšia mizéria úprimného kresťana, typická. Čo je pre vás mizériou, nie nejakou ťažkosťou, neprekonateľnou vecou? Starosti života, smrť, nervy. No, vidím, že si pod tým predstavujete rôzne veci, ale ja budem dnes hovoriť o tomto. Biblia, to je kniha kresťana, a Pán Boh v tejto Biblii ukazuje, ako má vyzerať váš skutočný kresťanský život. Tu je návod. A zároveň hovorí, očakávam, že takto budeš žiť. No a vy ako úprimní kresťania to samozrejme vezmete vážne a snažíte sa. Ale systematicky sa vám nedarí. A takto ide dovtedy, kým nezačnete v sebe cítiť akýsi zvláštny pocit, že Boh vás takto nemôže prijať, lebo už to trvá príliš dlho a vy stále nenaplňate požiadavky Božieho slova. Cítite sa neistí pred Bohom, pred sebou samým. A to vás trápi. A tých citlivejších to doslova zožiera. No a v praxi tento problém súvisí s ospravedlnením a s posvetením. A jednou z pasáží písma, ktoré o tomto hovoria, je Žalm 130. Ja som si zámerne vybral túto pasáž, aby sme neskúmali len známe novozákonné texty na túto tému, ale aby sme sa nechali občerstviť aj prekvapujúcim pohľadom Starého zákona. Ale skôr, než prejdeme k tomuto žalmu, trošku si ho zaraďme. Čo to je za žalm? Prečo je v Biblii? Žalm 130 patrí do skupiny žalmov od 120 až po 134, ktoré označujeme hebrejským pojmom Shir Hama'alot, a to je z úvodu každého z týchto žalmov, čo znamená pieseň stupňov, alebo pútnická pieseň. Keď sa pozriete do vašich Biblií, tak každý ten žalm sa začína pútnická pieseň. Môj preklad, možno váš hovorí inak. Počas putovania hore do Jeruzalema, ako to Biblia často píše, Izraelci spievali piesne na motívy týchto žalmov. A to najmä na Veľkú noc a iné židovské sviatky. Preto tieto piesne nazývame, alebo žalmy, pútnickými piesňami. A jednotlivé stupne od žalmu 120 až po žalm 134 predstavujú akési stupne duchovnej prípravy týchto putníkov, a kým vošli do Jeruzalema z miesta svojho bydliska až do Jeruzalemského chrámu, tak boli duchovne pripravení stretnúť sa s Bohom Izraela. Takže to je taký dôvod, ak využite tohto žalmu v dejinách Božieho ľudu. Zatiaľ, čo som povedal, že od žalmu 120 po žalm 134 predstavuje určité stupne, aj samotný žalm 130 predstavuje určité stupne, ako sa priblížiť k Pánu Bohu. A ja to nazývam, že sú to stupne duchovného rozvoja. A my si o týchto stupňoch dnes niečo povieme. Každý verš z tohto žalmu 130 predstavuje jeden samostatný stupeň. A hneď prvý stupeň začína srdcevrúcim zvolaním žalmistu. A ja vás pozývam, ak ste si náhodou ešte neotvorili svoje Biblie, aby ste si ich otvorili na žalme 130 a budeme dnes pracovať s týmto žalmom. Takže hneď prvý verš, hneď prvý stupeň začína s volaním. Z hlbín volám k tebe, Hospodin, z hlbín.
z hlbín. Žalmista zjavne prežíva ťažké časy, pretože sa vidí v hlbinách. Aby sme pochopili, čo prežíva, tak sa musíme pozrieť najprv na význam slova hlbiny. Čo to znamená? Hebrejsky sa hlbiny povedia ma'amakim. A to isté hebrejské slovo nachádzame aj u Izaiáša 51:10, kde je dané do kontextu, ktorý nám napovie, v akých hlbinách sa nachádzal žalmista. Takže ja prečítam Izaiáša 51:10. Pozorne počúvajte. Nie si to ty, čo vysušil more veľkej priepasti a čo z morskej priehlbiny, ma'amakim, hlbiny, spravil cestu na prechod vykúpeným? Bratia a sestry, čo vám to pripomína, táto situácia v tomto verši? Vysušil more, urobil cestu na prechod vykúpeným. Kam odkazuje tento text? O čom hovorí? Presne tak, jednoduché. O vyvedení izraelského ľudu z Egypta. Pojem hlbina je v tomto žalme spomienkou na vyslobodenie z Egypta, keď bol celý Izrael zachránený z hlbín, zatiaľ čo ich nepriatelia v nich zahynuli, v tých hlbinách. Žalmista teda obrazne volá z hlbín egyptskej situácie. Tak ako Egypťania bránili Izraelcom, aby žili slobodný život, tak aj žalmistovi niečo bráni žiť šťastný a slobodný život s Bohom. Keby Pán Boh neroztvoril more, Izraelci by nemohli výjsť von. A ak Pán Boh niečo neurobí, ani žalmista sa zo svojej situácie nedostane. Tak sa pýtam, aká je žalmistová situácia? Ja myslím, že celý kontext, všetko, čo sme doteraz povedali, napovedá, že jeho situácia je jeho bezmocnosť v hriechu. On sa v ňom topí. Nie preto, že ho chce robiť, ale preto, že ho nedokáže nerobiť, hoci by si veľmi prial. Nedokáže byť čistý v myšlienkach ani v konaní, hoci veľmi túži potom. A to je tá mizéria úprimného veriaceho človeka. Niečo chce, ale nedá sa. Nepripomína vám to váš osobný zápas s hriechom? Ja si myslím, že každý úprimný kresťan si s tým z času na čas láme hlavu. Ako z toho von? Ako to vyriešiť? Ako sa k tomu všetkému postaviť? Skôr, než budeme pokračovať v našich stupňoch v žalme, ja urobím takú vsúku, také zamyslenie. Ako obvykle reagujete na svoju hriešnosť? Uvedomujete si ju? Aká je vaša reakcia? Čo s tým robíte? Ako sa k tomu staviate? No, napríklad? Áno. Môže byť aj taká reakcia. Čo ja pozorujem kresťanov, čo počúvam, čo hovoria a čo sám prežívam, tak ja som to zhrnul do 3 reakcií. 2 nesprávne a 1 správna. Prvá reakcia je, že sa tým príliš trápite. Príliš sa sústreďujete na vlastné pády a podľa tohto postoja posudzujete aj Boha a tiež ho vidíte ako toho, ktorý sa sústreďuje na vaše pády. Bratia a sestry, ale tento pohľad plodí nič iné, len strach z Boha. K Bohu pristupujete s plnou dôverou až vtedy, keď sa polepšíte a pár dní nehrešíte. Až vtedy cítite akúsi istotu, že teraz môžem k Bohu prísť. To je zlá reakcia. Druhá reakcia je, že sa tým už príliš netrápite. Teda v prvom prípade ste sa tým príliš trápili, teraz sa už tým netrápite. Kedysi ste bojovali, aby ste zvíťazili, ale čas a neustále prehry vás otupili natoľko, že už vám je pomaly jedno, že máte roky tie isté neresti. Zvykli ste si na pády.
Proste keď to nejde, tak to nejde. Ani toto nie je dobrá reakcia. Tretia reakcia je, keď sa tým síce trápite, ale ani príliš, ani málo. Tak akurát. Nesústreďujete sa ani na trápenie, ani na ľahostajnosť, ale na čo? Na možnosť víťazstva. Túžite po ňom. Ale aj táto snaha o víťazstvo má 3 podoby. 2 nesprávne a 1, nazvem to zdanlivo správna. Prvá je, že zvíťaziť skúšate vlastnou silou a vôľou. Proste sa vrhnete do toho a snažíte sa. Sami. Po čase však pochopíte, že takto z egyptskej situácie nevyjdete. Druhá podoba je, že to vkladáte celé do Božích rúk s tým, že sa spoliehate, že keď to bude v Božích rukách, že ten víťazný život sa nejako sám od seba dostaví. No lenže po čase zisťujete, že ani toto nefunguje, lebo stále rovnako hrešíte. A tretia podoba je kombinácia oboch týchto predošlých. To znamená, skombinujete vlastnú vôľu s odovzdaním sa do Božích rúk. Znie to ideálne. Chvíľu sa vám darí, sa tešíte z toho, keď v tom príde nejaký slabý okamih a vy ste v momente tam, kde ste boli už v živote toľkokrát. A vy s hrôzou zisťujete, že ani toto nefunguje. Tak čo potom funguje? Už sme vyčerpali všetky možnosti. Čo vlastne funguje? Z hlbín volám na teba, Pane. Hriech to sú naozaj hlbiny. Z neho sa nedostanete len tak. V ňom ste ako v zajatí v Egypte. Vy chcete viesť čistý život, ale nedokážete to. Stále sa previníte? Zdá sa vám, že formálne vinu vyznáte, že hriech vyznaním opustil vaše ústa, ale neopustil vašu myseľ? Zožiera vás pocit, že nie ste dosť dobrí, aby vás Boh prijal, keďže už to trvá tak dlho? Ak áno, potom sa nechajte viesť krokmi tohto žalmu. Žalmista kráča po stupňoch duchovného rozvoja, ktoré mu umožňujú uniknúť z egyptskej situácie. Žalm 130 je starozákonný návod, ako sa dostať zo zajatia zla. A tak sa pýtame, aké stupne navrhuje. Na tým sa vraciame späť k našim stupňom. Takže prvý stupeň sme už spomenuli, ale nedotiahli sme ho do konca. Prvý stupeň predstavuje dôkladné poznanie vlastného stavu. Žalmista spoznal, že je v hlbine a priznal, že má problém. On neskrýva svoje zlo. On sa netvári pred Bohom, že nič nepotrebuje, že je v poriadku. Ani sám pred sebou sa netvári, že je všetko v poriadku. A to je dôležité, pretože ak si pod vplyvom Božieho slova nepriznáte váš stav, potom zostávate v hlbinách. A mimochodom, viete o tom, že tento prvý stupeň je najväčším problémom cirkvi doby konca? Odkiaľ to viem? No nie na základe mojej autority, že ja to poviem, ale na základe autority písma. Ako znie posolstvo do Laodicejskej cirkvi, poslednej cirkvi, našej cirkvi? Zjavenie 3.17. Hovoríte, sme bohatí, máme všetkého dosť, nič nepotrebujeme. Sme na tom dobre. Zatiaľ, čo sú chudobní, mizerní, nahí a slepí. To je naša cirkev, to je náš stav. Ako ťažko si priznávame chyby. Koľké roky zbytočne zostávame na tomto stupni. Hoci Pán Boh nás chce už posunúť ďalej. To je najväčší problém v súčasnej cirkvi. Podľa zjavenia. Myslím, že už o tomto by sa dalo hovoriť celé kázania, kým by sme postúpili ďalej, ale nechajme to teraz tak, poďme sa pozrieť aj na ďalšie stupne, aby sme mali komplexný pohľad. Žalmu 130. Druhý stupeň, to je verš 2, čiže vraciame sa do Žalmu 130.
Pane, počuj môj hlas. Naklon svoje ucho k mojej úpenlivej prosbe. Žalmista sa z hlbín svojej situácie domáha Božieho vypočutia. Chce s Bohom komunikovať o svojom probléme. On ho neignoruje. A tak druhý stupeň je snahou o takú komunikáciu, kedy nie len vysielam prosby a sťažnosti k Bohu, aby ma konečne vypočul, ale kedy aj prijímam Boží hlas, to, čo mi On hovorí. To je zápas o skutočnú komunikáciu s Bohom o našom probléme. Podobné zvolanie, ako v Žalme 130, vidíme aj v Žalme 27, vo verši 7. A tam žalmista hovorí: Počuj, Pane, môj hlas, volám, zmiluj sa nado mnou a ozvi sa mi. Tento žalm hovorí, že Božia odpoveď spočíva v milosti. Zmiluj sa a ozvi sa. Milosť predchádza Božiu odpoveď. Najprv milosť, potom odpoveď. A tak tento žalm dáva najavo, že Božie vypočutie prichádza ako následok milosti. Nie toho, že ja, ale že Boh niečo robí. Je to jeho iniciatíva. A tak riešenie egyptskej situácie má dočinenia s milosťou, nie s mojím výkonom. A to je dôležitý moment v tomto žalme, pretože tento moment predznačuje smerovanie celého žalmu až do konca. A tým sa dostávame k tretiemu stupňu, ktorý sa už bude niesť v duchu milosti. Tretí stupeň som nazval, že je to správne poznanie Boha. Ak s ním komunikujem na druhej úrovni, na druhom stupni, potom by som mal dospieť k správnemu porozumeniu Boha na treťom stupni. Verš 3, žalmista hovorí: Ak budeš hľadieť na neprávosti, Hospodine, Pane, kto obstojí? Inými slovami, ako by žalmista hovoril: Nebudeš hľadieť na neprávosti, Pane. Doslova z hebrejčiny avono tishemar znamená strážiť neprávosti, zachovávať ich v pamäti pre odplatu, výčitku alebo pomstu. Žalmista pochybuje o tom, že kvôli tomuto dôvodu sa Boh díva na naše neprávosti. Žalmista pochybuje o tom, že by sa Boh zameriaval na ľudské neprávosti. On sa vspiera predstave, že by bol Boh pomstychtivý. On nie je ten, ktorý striehne na zlo, ktoré robíme. On ho vidí. On ho hľadí na ňo, ale nestriehne na ňo, aby nám ho mohol hneď vytknúť. Ak by to robil, potom ani silný kresťan by nemal šancu. Kto obstojí? Pýta sa žalmista. A toto poznanie Boha prelamuje bariéru strachu pred Bohom, lebo vieme, že nie je dychtivý trestať nás za nedokonalosti. A to vedie k 4. stupňu. 4. stupeň je prežívanie správneho vzťahu s Bohom. Ak správne poznám Boha na 3. stupni, potom s ním budem prežívať aj správny vzťah na vyššom stupni, čo je kľúčový prvok v boji s hriechom. Verš 4. Ty však máš moc odpúšťať, aby cítili bázeň pred tebou, hovorí žalmista. Iný preklad. U teba je však odpustenie, aby sa ťa báli. Podľa tohto verša Božím zámerom nie je spočítať nám zlo, ktoré robíme, ale zbaviť nás ho. Preto nám ho radšej odpúšťa. U teba je však odpustenie. Inými slovami, povedané novozákonnou terminológiou, ospravedlňuje nás. Vidíme, že ospravedlnenie z viery je takto aj starozákonným konceptom. A my čítame, že hneď po odpustení prichádza bázeň, vzťah viery, aby sa ťa báli. Boh odpustí a výsledok je, že ľudia sa ho boja. Jeden komentár
výstižný, k tomu hovorí toto. Boh, ktorý odpúšťa aj tým, ktorí si zaslúžia trest, je Boh nevystihnutelný vo svojej láske, ďaleko presahujúci ľudské predstavy o Bohu. Týmto odpustením, v žiadnom prípade nevyhrážaním, vzbudzuje Boh bázeň, čo je úplne iné a hĺbšie ako len strach pred trestom. Preto niektorí teológovia prekladajú tento verš ešte väčším citom. A mne sa páči jeden preklad. A ten znie takto. Ale u teba je odpustenie. Tak vzbudzuješ k sebe úctu. To znamená, nejde o strach, ale o úctu. Pravú úctu vzbudzuje jedine Božia milosť, nie strach z Boha. Boh nestriehne na vaše zlo, aby ste sa ho báli. Radšej vám ho odpúšťa, aby ste si ho zamilovali, aby ste k nemu získali vzťah úcty, bázne. A táto láska a úcta, ktorú získate k Bohu, povedú k tomu, že nebudete chcieť robiť zlo, ktoré ste doteraz robili. Niečo v duchu hesla, koho mám rád, tomu predsa nebudem robiť zle. No a tak si poviete, konečne mi svíta nádej. Keď dosiahnem tento stupeň duchovného rozvoja, keď si zamilujem Boha, keď získam k nemu úctu, potom už dosiahnem čistotu myšlienok a skutkov. Už žiaden hriech, žiadne zlo, žiadne hlbiny, žiadna egyptská situácia. Spočiatku sa vám skutočne darí. Hriechov je na okamih menej, keď v tom príde slabá chvíľa a vy ste v okamihu tam, kde ste už boli v živote toľkokrát. V hlbinách. Ste tam späť. Poznáte to, pár dní sa človek drží a potom je tam, kde bol. Ja sa pýtam, prečo dochádza k týmto opätovným pádom? Lebo je tu ešte 5. stupeň a na ten často zabúdame. Verše 5 a 6, Žalm 130. To je 5. stupeň. Čakám na Hospodina. Moja duša čaká na jeho slovo. Moja duša čaká na Pána viac ako strážcovia na ráno. Viac ako strážcovia na ráno. 3-krát je tu použité slovo čakať. V mojom preklade. Možno vo vašom 2-krát. A je jasné, že čakanie je to najdôležitejšie v tomto žalme. A nejde tu o hociaké čakanie. Sú 3 dôvody, prečo nejde o hociaké čakanie. To nie je ako keď čakáte na autobus, že chvíľu vydržím a však za chvíľu to bude. Nie. Poprvé, gramatický tvar hebrejského slova kawá znamená intenzívne čakať. Len do slovenčiny sa to zle prekladá. Tak sa to preložilo čakať. Intenzívne čakať. Po druhé, jeho použitie 3-krát v týchto veršoch premieňa toto intenzívne čakanie na dychtivé čakanie. A po tretie, žalmista nakoniec čakanie umocňuje tým, že hovorí, že čaká na Pána viac ako strážcovia na ráno a pre istotu to zopakuje 2-krát. Ešte zvýrazňuje mieru čakania. Tak čaká žalmista na Pána. Viac ako strážcovia na ráno. Viete, ako strážca čaká na ráno? Už ste zažili stráž? Už ste niečo v noci strážili? Ja som zažil, a ja vám poviem len takú krátku svoju skúsenosť, keď som v 94. až 5. roku absolvoval základnú vojenskú službu v Nitre, predtým, než som ešte uveril. A tam sme chodili strážiť jeden vojenský objekt. To bol taký štvorcový alebo obdĺžnikový objekt, dosť veľký. A bol to významný objekt, pretože v ňom sa nachádzala vojenská munícia. No a my sme chodili strážiť tento objekt. A stráž vyzerala asi takto. Predstavte si, že kráčate medzi 2 plotmi, vzdialenými možno meter a pol od seba, ktoré sú obohnané okolo celého tohto objektu.
Za tým plotom vonkajším, ktorý je pletivový, vy vidíte von samozrejme, bol hustý porast, ktorý mal byť pokosený, ale nikdy to tak nebolo. A vy ani len netušíte, či sa v tom poraste niekto neskrýva. Vy tam proste kráčate v noci v tom úplnom tichu. Mesiac vrha rôzne bizarné tiene a na každý šuchot v tých kríkoch tam von sa prelaknete. V zápäti sa plot zatáča o 90 stupňov. A vy ani len netušíte, čo tam za rohom je. Vy neviete, či niekto nepreliezol náhodou do vášho strážneho priestora a či vás tam nečaká. Nad hlavami vám navyše visia konáre stromov, ktoré vrhajú rôzne tiene, v nočnom vánku lístie šumí. Vaša predstavivosť pracuje naplno. Vy neviete, či aj z tých konárov vám nehrozí nejaké nebezpečenstvo. Vy ste zaťažení nielen únavou okolo 3. 4. hodiny ráno, keď je ešte tma, ale aj obavami, čo všetko sa vám môže stať. A to ešte nehovorím o údajne pravdivých historkách, ktoré kolovali medzi vojakmi, že v 80. a 70. rokoch v tomto objekte z tých konárov nad hlavami maniaci sekali vojakom kosami hlavy a podrezávali im hrdlá. Vy prosto sa bojíte a čakáte, kedy už konečne príde ráno. Vy sa tešíte na ráno tak, ako nikto iný. To je len ilustrácia toho, ako intenzívne žalmista čaká na Boha viac ako strážcovia na ráno, viac ako strážcovia na ráno. Kedy už Pán Boh konečne prelomí jeho slabosti a dá mu žiť čistým životom a kedy ho vytrhne z egyptskej situácie. Na to čaká. Ale musí čakať. A ja sa pýtam, prečo keď sa obrátite k Bohu úprimne s celým srdcom a voláte po vyťahnutí z hlbín vašich slabostí, prečo musíte čakať? Prečo to nejde hneď? Nemá Boh tu moc? Čakanie je tu významným poučením. Viete, nás prekvapuje, keď nám Pán Boh zasľúbil v Biblii víťazstvo nad hriechom, ktorý ale o pár dní znova a znova páchame. Nás to prekvapuje. Kde je to víťazstvo? Kedy nastane? Človek by rád videl svoje víťazstvo hneď. Sme už takí. Chceme sa z problémov dostať hneď a okamžite. Ja som to už tu raz spomínal, ale opakovanie je matka múdrosti. Už od raja sa to s nami ťahá. Keď Adam a Eva spáchali zlo, Boh im sľúbil spasiteľa, teda potomka, ktorý rozmliaždí satanovi hlavu. A keď sa Eve narodil syn Kain, bola si istá, že toto je ten záchranca, pretože ona zvolala v 1. Mojžišovej 4.1: dostala som muža od Hospodina. V hebrejskom origináli je to bez predložky od. Dostala som muža Hospodina. Inými slovami, dostala som záchrancu, ktorý ma vyťahne z hlbín môjho zla. To je ten muž Hospodin. Bola si istá, že Boh takto rýchlo vyrieši problém zla, do ktorého padla. Aká musela byť sklamaná, keď namiesto záchrancu, ktorý dáva život, sa Kain zmenil na zhubcu, ktorý tento život berie, keď zabil brata Abela. Nesme my ako Eva. Chceme rýchlo zlo vyriešiť. Roky sme opáchali a príliš rýchlo chceme byť svätí. Bratia a sestry, ale rýchlej svetosti bráni jedna závažná prekážka, ktorú, či chcete alebo nie, musíte vziať do úvahy, keď sa z toho celého nechcete zblázniť. A to je zápas dvoch prirodzeností, ktoré v človeku prebieha. Aj to som už raz spomínal, ale poďme si to prejsť znova. Keď ste sa narodili, každý jeden z vás, narodili ste sa do akej prirodzenosti? Boli ste 100% poslušní, radi ste plnili príkazy svojich rodičov a starších ľudí, všetko ste urobili, ako ste mali. Toto bola vaša prirodzenosť? Nie. Všetci sme sa narodili s hriešnou prirodzenosťou. Tá vás ťahá k úzlu. To je sklon k hriechu, dole. Keď ste jedného dňa uverili, keď vás Pán Boh oslovil svojou pravdou,
Ako dar do vás vštepil božskú prirodzenosť. Tá vás teraz ťahá k dobru, hore. To je sklon k svetosti. Keď do vás Boh vštepil túto božskú prirodzenosť, to neznamená, že od vás odňal tú prvú, ktorú ste mali, tú hriešnú. Obidve prirodzenosti vo vás teraz začínajú pôsobiť zároveň. Oni bojujú medzi sebou. A že je to biblický koncept, tak sa pozrime, ako to prežíval apoštol Pavol. Len dva z jeho mnohých výrokov na túto tému. List Rimanom 7, 21, 23, tam Pavol hovorí svoje vnútorné rozpoloženie, svoj zápas s hriechom. Hovorí, lebo podľa vnútorného človeka s radosťou súhlasím s Božím zákonom. To je tá božská prirodzenosť. On s radosťou chce. Ale vo svojich údoch vidím iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu môjho rozumu a drží ma v zajati hriechu. To je tá hriešna prirodzenosť. Obidve naraz. Vo verši 19 a 20 hovorí, nerobím totiž to dobre, čo chcem, božská prirodzenosť, on chce, ale konám zlé, čo nechcem. Avšak nerobím to ja, ale hriech, ktorý prebýva vo mne. To je tá hriešna prirodzenosť. To, ktorá z týchto dvoch prirodzeností, ktorá vo vás pôsobí, prevládne, závisí od toho, ktorú ako živíte. Hriešnú prirodzenosť živíte pohľadom na a premýšľaním o zlých veciach. A božskú živíte pohľadom na a premýšľaním o dobrých veciach. V kontexte náboženstva to môžeme nazvať ako čítanie Biblie, modlitba, život podľa princípov Biblie, kresťanská služba a tak ďalej a tak ďalej. To sú tie dobré veci, ktorým keď sa oddávate, formuje sa vaša prirodzenosť k tej dobrej. Aby sme si to viac priblížili praxi, konkrétne. Tou božskou prirodzenosťou, ktorú do nás Pán Boh vštepil, keď sme uverili, je nová myseľ. Pri znovuzrodení dostávate novú myseľ, ale nie nové návyky mysle. Dlhodobý život v hriechu pred vašim obrátením spôsobil, že vo vašej mysli sú vyrité cesty správania. A tie idú od Boha. A vašou úlohou po obrátení je tieto vychodené cesty pod vplyvom novej mysle zmeniť, prešlapať na novo. To je posvetenie. A toto posvetenie nie je vec z okamihu, ako by človek čakal, že to hneď, ale je to dlhodobý rozvoj vášho charakteru. Inými slovami, počítajte s tým, že so znovuzrodenou mysľou budete stále páchať zlo. A práve tu má čakanie na Boha veľký význam. A v akom zmysle? Opäť sa mi páči jeden komentár. Výstižné. Citujem. Hospodinovo slovo, očakávané žalmistom, je slovo, ktoré prichádza z hora do hlbín a pomáha mu v hlbinách prežiť. Vyslobodením nie je až zmena pútnikovho stavu, ale už Hospodinovo prehovorenie jeho slova. Božie slovo nemá za cieľ hneď vás pretvoriť na super človeka, ale dať vám silu žiť v zajati hriechu tak, aby ste stále dokázali smerovať k Pánu Bohu, ktorý jedného dňa zlo vyrieši. A tak si to priblížme na našej každodennej skúsenosti. Hovorí sa, že keď chcete žiť kresťanský nový život, tak musí vaše staré ja zomrieť. Neviem, či ste niekedy premýšľali nad tým, čo znamená, keď moje ja musí zomrieť. Čo to je v praxi. Ale v Rimanom 6.6 čítame, že veď vieme, že náš starý človek spolu s ním bol ukrižovaný, aby sme viac neboli otrokmi hriechu. To je tá smrť našeho ja. A ja sa pýtam, v ktorom bode vášho života vaše staré ja umiera?
Brat hovorí pri krste. Malo by pri krste. Dodatok. Je to tak. Je to biblický koncept. Rimanom 6, verš 3 a 4. Či neviete, že všetci, čo sme boli pokrstení v Krista Ježiša, boli sme pokrstení v jeho smrť? Krstom sme teda spolu s ním boli pochovaní v smrti, aby sme tak, ako bol slávou Otca vzkriesený z mŕtvych Kristus, aj my vstúpili na cestu nového života. Viete, mnoho ľudí očakáva, že pri krste zomrú a stratia starú prirodzenosť. A že nastúpia na cestu víťazstva. Viete, ja neviem, ako my niekedy čítame biblické texty. Pre mňa je to záhada. Že v nich vidíme to, čo v nich nie je napísané a celé roky. Dokonca v nich vidíme pravý opak toho, čo je v tom napísané. Ale je to proste tak. Ja sa pýtam, kto zomiera pri krste? Dobre porozmýšľajte nad odpoveďou. Kto zomiera pri vašom krste? Vy? A pozrime sa do toho textu, čo sme čítali pred chvíľou. Pozrime sa na ňu poriadne. Sme pokrstení v jeho smrť. V Kristovu smrť. Krst nie je moja smrť, ale Kristova smrť. Nie ja zomieram pri krste. Ja si krstom pripomínam Kristovu smrť za mňa. Hriešna prirodzenosť vo vás zostáva naďalej. Vďaka Kristovej smrti na kríži máte hriechy odpustené, ale nemáte vzatú hriešnú prirodzenosť, pretože to nie je vaša smrť, ale Kristova smrť. No následne od toho sa odvíja ďalší náš možno taký omyl alebo z cestie, do ktorého sa dostávame. Slepá ulička. Vy prídete ku krížu, k Bohu, vyznáte hriech, vinu, vyznáte vieru v zástupnú smrť Ježiša Krista a očakávate nový život bez chýb. No ja viem, skúsení kresťania už možno nie, ale keď sme začínali, tak to sme očakávali. Pretože Rimanom 6.4 hovorí, aby sme aj my vstúpili na cestu nového života. To je Božia výzva. Nový život. Ale pozrime sa poriadne do písma. Budem čítať Rimanom 6. kapitolu, verš 8 a 11. Veríme, že ak sme zomreli s Kristom, spolu s ním budeme aj žiť. Tak aj vy usudzujte, že ste mŕtvi hriechu, ale žijete Bohu v Ježišovi Kristovi. Ak som zomrel pri krste, alebo ak som zomrel s Kristom, totiž nie ja, ale Kristus zomrel, potom s ním budem aj žiť, ale nie ja, ale Kristus vo mne. Ten text hovorí, spolu s ním budem aj žiť. Žijeme Bohu v Ježišovi Kristovi, hovorí ten text. Teda nie je to náš život, ale náš život je skrytý v jeho bezhriešnom živote. V jeho živote sme u Boha prijatí. Nie v našom. Náš je aj po obrátení plný chýb. Len Kristov život je priateľný. A ja prečítam jeden známy text. Rimanom 5. kapitola, verš 19. Počul som ho už mnohokrát. Desiatky krát. A nikdy som si v ňom neuvedomil jednu vec. Ja ho budem čítať. Lebo ako skrze neposlušnosť jedného človeka mnohí sa stali hriešnými, tak aj skrze poslušnosť jedného človeka mnohí budú ospravedlnení. Iba poslušnosť jedného jediného človeka v celých dejinách tejto zeme je akceptovateľná. Ja ju nikdy nemôžem mať. Ani po obrátení, ani po odpustení, ani po znovuzrodení, ani v posvetení. Len jeden jediný život, podľa tohto textu, je prijatý u Boha. Život Ježiša Krista.
Možno v tejto veci často ideme trošku zlým smerom. Očakávame, že Boh z nás urobí super ľudí, super človeka, ktorý bude dobrý a ktorý nebude hrešiť. Ale opakujem, je iba jedna jediná bytosť, ktorá bola dosť dobrá, a to je Ježiš Kristus. Ten jediný, ktorý je priateľný pred našim nebeským Otcom. A aj hypoteticky, keby Boh z vás urobil super ľudí, len jeden život je priateľný pre Boha. Mnohí sa v márnej snahe usilujeme o túto dokonalosť. My chceme byť ako Kristus, a to doslova. Chceme napodobniť Ježiša, chceme byť super človek, ako bol on. Ale keď sa nám to nedarí, sme nešťastní a cítime, že Bohom nemôžeme byť takto prijatí. Avšak náš nebeský Otec v láske hovorí: otvor už konečne svoje oči, dieťa moje. Ja nežiadam nemožné od teba. Ja som to žiadal od Ježiša. Ja nežiadam, aby ty si bol Ježiš. Ja žiadam, aby si veril v toho Ježiša. Žalmista hovorí: čakám na Hospodina. Moja duša čaká na jeho slovo. Na Boha čakaj, nie na svoj výkon. Jeho slovo ťa prehlasuje za spravodlivého. Už v tvojej egyptskej situácii ťa prehlasuje za spravodlivého. Riešenie nespočíva až, keď sa z egyptskej situácie zbavíš, ale už v nej na základe Božieho slova, ktoré ťa posilňuje znášať túto situáciu dôstojne, s vierou a s vytrvalosťou. Čakaj na Boha, že ťa ospravedlnil a že postupne zmení tvoje myšlienkové vyrité cesty zo zlých na dobré. Preto je to žalm stupňov. Šír hama'alot. Šír je pieseň, ma'alot je stupeň. Je to postupný proces, ktorý má ale svoj pevný sled stupňov a krokov a žiaden z nich nemôže byť ignorovaný, prehliadaný. To chcem, aby sme si uvedomili. A tak na záver si zhrňme tú Božiu cestu, ktorú nám naplánoval v Žalme 130. Boh chce, aby sme poprvé na prvom stupni si uvedomili a priznali náš stav. Že sme v hlbinách. Buďme čestní voči Biblii. Neskrývajme sa, keď ukazuje na nás prstom. Po druhé, aby sme na druhom stupni komunikovali s Bohom o našom probléme a riešili ho. Neignorovali ho, neodsúvali bokom. To sa nevyrieši samo. My musíme komunikovať s Bohom. Po tretie, aby sme na treťom stupni správne poznali Boha ako toho, ktorý nestriehne na vaše zlo, na naše zlo, ale ktorý ho chce odpustiť. Chce nás ho zbaviť. Po štvrté, presne to aj robí, odpúšťa nám naše viny a my prežívame následne k nemu vzťah úcty a lásky, bázne. A po piaté, a to je to najdôležitejšie, aby sme v našej mizernej situácii, v ktorej žijeme, neustále čakali na Božie slovo, na pomoc Božiu pri postupnej premene nášho charakteru. Vidíme, že tento starozákonný text o milosti, o ospravedlnení sa nijako nelíši od novozákonného konceptu chápania tejto témy. A tak našou prosbou nech je: vložme sa do rúk Boha, aby v nás mohol uskutočniť svoje slávne dielo obnovy. Amen.